A čaute ľudia, vítajte od dnešného nového videa. Dnes tu hráme Fortnite. Som tu s Kasom. Nazdarek, párek. Áno, Kasom. Dnes si zahráme Fortnite a budeme mať takú challenge. Ja už tu mám pripravený wheel, spin. Zaspinujeme si a taká farba, ako nám padne, tak také zbranie s takými zbraniami musíme hrať, ale healy, to je nepodstatné, tie môžeme mať hociaké, takže healy hociaké, lebo tak to by sme neprežili, napríklad keby sme dostali, že Legendary alebo Mythic. To je bolo docela na hovno, keby sme aj healy počítali ako farby. Takže takže healy môžu byť hociaké a poďme si to teraz zaspinovať. Dúfame, že nám padne taká modrá zelená by bola asi taká najlepšia, ne? Kaso, haló. Áno, áno. No, dobre. Takže Lebo to spin. rýchlo nájdeme. Padla nám... Epika. Čo? Ne. Co si robíš na mňa prdel? Ne, no tak spinuj ešte raz. No To nie je dobré. druhá šanca není. Možno to bude rýchle. Druhá šanca není. Možno to bude rýchle a... Pôjdeme rýchlu druhú. Poďme to... Dobre, ready. OK. Teraz sme vo hre. Už sme vo hre a ja na počítači nebudem hrať, ja si to dám na kontroler, takže... Lebo na počítači som fakt sračka a ja už som zobral niečo... Ale to nevadí, to až teraz. Kam ideme? Ideme do novej lokácie? Vôbec. Čak tam nás zabijú, akože hneď. Padaj už, hneď padaj, poď. Ale epiku, to nenájdeme ani za nič. Ja mám nápad, poď sem hore. OK. Ne, možno si ten balón. No, proste na ten balón choď. On mi utíka! Nestihnem. Na tom je nejaký cápek na tom balóne. Je cápek. On tam tiež nedošiel. Ale môžeme používať pickaxe. Pickaxe. Ale on má už zbraň, mám pocit. Rýchlo choď na ten balón. Nemôžem. Ne! Ja tam nedobehnem. Na tom je cápeček. Tam je epika, mám pocit. Dobre, zdrhaj. No jasné. Oni Tu majú je ďalší zbrane. cápek. Zdrhaj. Ďalší cápek. Oni po mne strieľajú. Ne. Sorry, ja za tebou nemôžem ísť, lebo zomreme obidvaja. Ja som zabral už. On mne už asi vie druhý cápek. Kam on kempy. Pozor, lebo tam, kde som ja, no tak tam kempy. Tu je jeden capek. No dobré, ale ja si nemôžem nájsť ani zbranie, ja si môžem iba zobrať oné. Shotgunné náboje. Kam? Prečo sa všetci padali? Mám balón, možno mi padne niečo epické, ak to není ten balón, ktorý vylútil ten cápek. Není to to! Ne, ten odletel. Není! To není epika! Prosím, ani to není epika, ale zoberiem si metky a zoberiem si crashpady. Ale dynamity môžeme podľa mňa. No, tak... Dynamity No, môžeme, hej, ale ja akože- zomrem aj tak aj s tými dynamitmi. Nezomrem. Ešte tam je ten cápek? Ja Ale aj zomrem. granáty môžeme, počkaj, ja mám nápad. Aj keď nie je to podvod? Ne? Ja som ho zabil! Ty kokos. Ja som ho tým zabil! Ja som profesionál. No ale teraz ešte musíš nájsť nejakú... tú epiku. Ja sa neviem do neho trafiť. To je ťažké, keď to... No. Minus aura. Kaminem! Zdrhaj. Zastavaj sa a daj si medkit. Čo to je? No. Kamo, toto ak vyhráme, tak my sme najlepší.
Oh, Ale musíme nájsť nejaké zbranie, ale prosím. pochybujem. Medkit. Ja si dám medkit asi, ako si povedal. Ale máme tu cápka. Ja skúsim nájsť začo, ale pochybujem. Tu je nejaká čestka. Ja som aspoň našiel Big Shield a jeho! Ja ho pikexujem! On má jedno! Nemá jedno! Ja som ho zabil! Hej? Áno, ja som ho zabil! Ja som nechťa zobral zelenú zbraň, ale hneď som ho vyhodil. Crunch flip. Stále tu nič není. Stále tu nič není. Stále tu nič není. Chceš Big Shield? Máš menička Ne. k tomu? Tak daj. Je tu capek. Capek. Idem ho upečať. Toho To je neopekuješ. NPC. Je to NPC, fakt. A je tu jeho ďalší capek! Ja ho Dobre, zabijem, NPC. ja ho zabijem. Za tebou. Ne. Dobre, aspoň si Nevadí. môžeme dať ešte jednu hru, takže to lobby daj. Prosím, nech to je zelené alebo modré. Teda poďme si zaspinovať druhýkrát. Kde mám ten spin devil? Tuto. Poďme na to. Zelená! Zelená! Yes! To je aké dobré. To sme vyhrali. Daj ready. Hej. Ľudia, pozrite sa na túto cool vec. Vidíte? Počkej, ja zhasnem svetlo a ukážem vám to. Cool vec, ľudia. Ľudia, pozrite sa na túto cool vec. Toto stalo asi 2-3 eurá na tému. Tak toto svieti. Iba tuto blikate. A dajú vám to s káblom, ale môžete to dať aj na baterky. Mne už to pomaly prestáva fungovať. Ale je to za pár euro. Neviem za koľko. 2, 3. Akože nereklamujem tému. Nereklamujem, len hovorím, že to je cool vec. Hej, zapálil som. Aby ste ma lepšie videli. Wow, hluchol som skoro. Pána, to je cool vec. Haló, Kaso, si tu? Áno. Ale takže zelená, to bude easy win podľa mňa. Ja keď som bol mladší, chcel som tiež takéto video natočiť. Chcel som to dať bratrancovi, aby mi to zeditoval, lenže mi to nešlo poslať a keď sme boli spolu, som mu to zabudol airdropnúť. Ja som to chcel už dať dávno na YouTube, chcel som tiež spraviť takúto challenge, som robil a padla mi zelená a vyhral som. To som bol vtedy ešte na Nintendo. No tak kam padáme? Tam, kde sme minule padali. OK, ale... Ty už si vyskočil. Ne, ja som... No a ja... Tak poďme niekam, neviem. Kam? Tam. Sem. No tak tam. Ale... Ono je ťažké vyhrať so zelenými, keď ostatní budú mať mytiky a tak. To bude ťažké. Ne, no ako áno, ale nie. Áno, nie. Rýchlo. Je to ľahké, ale aj ťažké. No hej. Rýchlo to nájdeme, ale potom s tým vyhrať, neviem. Tak ale aspoň, že máme nejaké zbranie na tieto prvé... No, proste... Áno. No, ja som ešte našiel ani jednu častku. Ja som našiel čestku. Ešte nepoveď, že bude problém s hľadaním častky. Ja som dostal modrú, hneď to si robíš na srandu. Čo je? A tam vidím častku. Čo si dostal? Nie, Ja už mám zbraň. Kaso nie. Kaso, ja nemám častku. Dobre. Už mám, aj slurp mám. Kámo, nemáš asi 250 Ne, ja nemám goldov. Ja mám iba 100. No a ja mám 50. To mi nevystačilo ani do toho. Kaso, poď sem. Ide. Ne, opováž. To ma zabije? Neviem, ale je to nejaké pomalé. Som myslel, že to je to rýchle tiež. Wow. Ale existuje také Super. rýchle. Ja som myslel... Hej. Chápem. Viem som.
ty si taký... Ešte to je zle. Ale dobre, chceš? A ty máš áno, chcem. Chcem. Ja nemám, ale kľudne. A tu je ďalšia, takže v pohode. Minička. Ja som našiel A tu je Kámo. A rotate sa... To je fialová! To, čo sme potrebovali minule. A rotate môže byť hociaký? OK. Čo? To je moje, hej? Čo to je? Hej, ale ty nemôžeš aj tak... Aj tak nemôžeš. Ne, ja chcem to. Toto nechcem. Dávaj. No, berem. I keď viem, že to je možno lepšie, ale... Máš nička. Iba jedno. Prosím ťa. Chceš? Veľmi. Dankeschön. Mhm. Treba ešte jeden. Ja mám HD koľko nábojov do tej do toho ARka. Neviem. Ale ja mám 106. Je to známe číslo, ale už nie úplne. 6, 7? Ale to je staré, už je staré. Už to je staré. Áno, dobre. Už je dobrý crate, meme reset. Keď sme už našli pár tých zelených zbraní, dúfam, že nebudeme mať také šťastie, že teraz z šestiek nám bude padať takéto modré, ako som teraz ja našiel. Ja by som si to tak rád zobral. Už môj muscle memory išiel stlačiť to tlačítko, čím to bereš. Proste ja už som to išiel stlačiť. Tu je ďalšie. Berem. Čo je tam ďalšie? To je česká zbraň ináč. Chceš? Alebo nie, ja to chcem, lebo ja nemám ešte žiadny rotate. Ja už mám. Ty máš toto isté? Hej, ale počkaj, ešte ti chcem ukázať. Vidíš tieto brokovnice? Sú tvoje? Aha, ty už máš, dobre. Čo si chcel? Nič, že ti ich ukradnem. Frajer. Aha, čo sa zase Kam ideme? Aha, to je to isté. Neviem, kam ideme. Niekam do fightov! Aby sme čo najskôr vyhrali. Lebo sme sa studiou. Dobre, tak poď niekam. Kamo, ja si idem kúpiť... Aha. Rift anomálie hneď tu. A máš tu slurpy. Idem. Zbranie. Poď so mnou. Ja nepotrebujem. Aha. Ja si idem určite natažiť matro. Kamo, ja som naučený na zero buildy. Čo? Ja som naučený na... Zero buildy? No... Hej. Poď do riftu. Capek, nech ho tam! Ty si tak... To sú capci, tam nejdem ani náhodou. Kde? No oni sú v tom balóne. Choď na ten Kamo, balón. ja som na balóne. Oni sú tu za Tam, nami. oni sú tu. Zbi ho. Strieľam. Aha, to si ty. Dostal 23. On ide... Počkaj, ja idem za ním. Ne, však rozbi ten balón. Ne, ja idem za ním normálne. Oni už nie sú na tom balóne? Oni sú... Hej, oni sú na balóne. Idem za nimi. To je pohoda. Ale, chlapčiska. Ja sa tam dostajem normálne cez... Aha, ty si mŕtvý. Crack! Jeden je knocknutý, jeden. To je pekné. Obidvaja? Aha, nie. No jasné. Poď. Ne, ešte greedy dal. Ideme ešte jednu? Ja neviem, koľko to už má času. Dobre ľudia, toto už je moc dlhé, takže proste dokončili sme to, nedali sme ani jeden kill, ani s tým. Aj keď nie. Ja som dal 2 killy s epickými, keď som použil granát a pickaxe, ty. Hej, a ja som ešte knockol jedného. No, tak to je skoro kill a so zelenými sme nedali ani jeden. To je ostuda. Hej no. To nevadí, mali sme tam trošku silných a trošku som nebol moc rozohraný, mal som sa pred videom rozohrať asi.
Obidva sme sa asi mali rozohrať, lebo však Hej, no. čo som dostal. Úplne som aj sa trafiť nevedel. Hej, no. A s tým pickaxom sme sa nemali ako rozohrať, takže. Hej. No tak už je to moc dlhé a už sme spravili 2 hry a ešte jednu keby sme spravili a náhodou by sme sa dostali do top 10, tak by to už trvalo moc dlho. Tak dúfam, že sa vidíme na budúcom videu aj s Kasom ešte. Čo, určite sa vidíme ešte aj s Kasom na budúce video. Takže dúfam, že sa vám za toto video páčilo. Môžete nám napísať do komentov, že aké môžeme dať ešte challenge. A možno spravíme ešte takúto istú, možno spravím ešte takúto istú s Kasom, alebo s Hulkuelom, alebo s mojim bratom. A možno aj všetci. A dúfam, že sa vám páčilo. Chceš tomu niečo dodať? Bolo to ťažké, moc ťažké a na budúce by sme mohli mať modré, si vylosovať a potom by to bolo o trochu ľahšie podľa mňa. No, hej. Bolo by to ľahšie. Keby sme vylosovali, že šedé. Alebo mýtické. To by bolo dosť na hovno. Hej no. Tak dúfam, že sa vám páčilo. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Nazdárek, párek.